Dáme. Dáme, dáme kvás, tak zbere vážnu múku. Vážnu múku, lebo s ňou potrebuješ ten kvás. Pekné veci. Dobre, takže to mám zamiešaný, nakrmený kvások. A teraz si ho dám takto. Ok. Si dám, takto si napustím vodu. A tu mám takéto cesto, nakoľko ako chleba je fantastický, len toto je hutné. Toto ako ja potrebujem, ja to potrebujem rozriediť. A potom k tomu pridať múku a potrebujem 9,32 na trube, takže to je asi 9,20. Holub mi tam rozpráva spoza kamery. Holub je parťák. Hurku, hurku. Perigový parťák. Hurku. Už si pomaly aj po 9 rokoch zvyká, že je po celom dome pedig rozťahaný všade. Či to sa nedá zvyknúť, Holub? To sú chvíle, keď sa na to nedá zvyknúť.